Ako je možné, že Magda Vášariová pozná Petra Pellegriniho od jeho 20 rokov? No, pretože keď som nastúpila do parlamentu, tak sme mali takú dohodu v SDKU, že si každý z nás urobí ešte nejakú kanceláriu v niektorej časti Slovenska. A ja som si vybrala Banskú Bystricu, takže ja som tam mala 8 alebo 9 rokov. No a tam boli takí chlapci, sa tam potulovali. A evidentne som, lebo ja som skúsená žena, hej, takže som okamžite pochopila, kam patria. A samozrejme zase boli iní chlapci, ktorí mi porozprávali mnohé veci. Ja si viem dostatočne predstaviť, čo na neho majú. A mať prezidenta, na ktorého môžu držať podržať. Zostaňme podržať. Takže jednoducho vydierajú ho.